Meditácie Ľubomíra Stančeka. Ján 3:1-8. Narodenie z vody a ducha. Pán Ježiš nás pouča o znovuzrodení, o narodení z ducha a jasne o narodení z vody. Je reč priamo o sviatosti krstu ako o nutnej podmienke pre spásu. Ľudia, ktorí si sťažujú na ťarchu kresťanských povinností, vysvetľujú, že veď vôbec neprosili o krst ani o prijatie do cirkvi a vykonávanie záväzkov má vyplývať z vlastného dobrovoľného rozhodnutia. Títo ľudia teda pociťujú vieru, ktorá im bola zaštepená skôr ako bremeno, než ako milosť. Zabúdajú však, že i samotný život bol im daný bez toho, aby sa ich pýtali na súhlas. A spolu so životom vrodené dispozície, talenty, typ krásy a schopností, vlastnosti tela a duše, ktoré nám zodpovedajú alebo nie, a tiež z príležitosti napríklad narodením, dary, registrácie, vybavenie, ktoré určite nás tešia, hoci možno prinášajú tiež aj nejaké povinnosti. A vôbec neexistuje život bez vopred človeku daných rôznych vecí. A nemalo by zmyslu nedávať niekomu nič viac okrem samotného života. A práve krst je darom predchádzajúcej lásky, ktorá odôvodňuje predchádzajúci dar života. To znamená dar Božej lásky, ktorý čaká na človeka prv, než začne dýchať. Krst, to je narodenie z ducha, o ktorom je dnes reč. Tým duchom je Duch Svätý a z neho sa zrodil z nás život duše. Nakoniec život tela tiež. Pán Ježiš hovorí tiež o vetre a v originálnom jazyku Evanjelia vietor znamená aj ducha. Nechže vietor Ducha Svätého nás oživuje, vedie a strháva k horizontom, aké Boh pred nami otvoril, aké nám Kristus priblížil svojim zmŕtvychvstaním. Amen.